Dobrý den, dámy a pánové, zdravíme vás z Prahy a z Bratislavy. A dáme tomu ještě pár minutek, investoři postupně naskakují, tak počkáme ještě na ní. A mezi tím vás poprosím určitě, pokud ještě nemáte naší aplikaci, tak naskenujte si QR kód, ať už pro Apple zařízení nebo pro Android zařízení, oba dvoje funguje. Přece jenom ta aplikace je určitě ta nejlepší forma komunikace s námi a i pro správu třeba vašeho portfolia a výběru investic. Tak. Každopádně dodám, že webinář je nahrávaný, takže je potom možné určitě se na něj podívat ze záznamu a určitě budeme moc rádi, pokud nám podáte otázky, ať už do Q&A sekce nebo do chatu, ať už v průběhu nebo na konci. Takže toho určitě prosím využijte. Dneska tady jsme ve třech, takže budeme rádi za spoustu otázek, že to bude více interaktivní. Tak dáme tomu ještě minutku a pak začneme. Tak asi pojďme pomaličku na to. Tak, co se dneska dozvíme ve stručnosti, čekají nás, bych řekl, takových 4-5 sekcí. Nejdřív si řekneme něco pro nové investory o Crowdberry, obecně o čem to vlastně jakoby je, co je ta naše mise, vize, proč to vůbec vlastně děláme, jaké produkty vlastně na platformě jsou a zároveň i důležité exity, třeba výnosy realizované právě na českých firmách v roce 2026. Potom se podíváme jednotlivě na české firmy z pohledu investičních aktuálních příležitostí, ať už to jsou právě formou privátního dluhu, anebo formou právě spoluvlastnění. A na závěr se podíváme na sekci, jak vlastně vůbec investovat a jak třeba do toho vstupuje něco, co znamená DLT. Řekneme si o té zkratce něco více a je to právě, aby vám to zjednodušilo život. A na konci určitě otázky, které jsme nezodpověděli, takže ať už v průběhu, tak na konci se prosím ptejte. Crowdberry. Crowdberry vlastně vzniklo už dneska více jak 10 let zpátky a ta celá ta vlastně mise byla o tom, pojďme propojit lokální firmy, růstové firmy, které právě potřebují kapitál, aby nám neodcházely někam do Ameriky například, aby tady mohli fungovat, rostly dál, vznikly z toho ty lokální, regionální, možná i světoví šampioni a zároveň s vámi investory, aby to bylo, do čeho máte zajímavého, atraktivního investovat a není to typu, aha, musím své peníze investovat někam jedině do Ameriky. Na tom vlastně celá ta vlastně naše mise, vize vlastně jakoby vznikla a jsme velice rádi, že vlastně dneska už máme více jak 16 000 investorů a vlastně pod správou dneska máme na platformě více jak 27 miliardy korun. A určitě samozřejmě důležité jsou vyplacené i ty výnosy. Vlastně vyplaceno bylo už 0,4 miliardy korun, protože samozřejmě ty výnosy jsou to, co vlastně je ten důkaz místo slibů v uvozovkách. To, co je poměrně hodně specifické, je to síto. My jsme vlastně za těch, řekněme, 10 let existence analyzovali více jak 1500 firem a nemovitostních projektů a pouze 52 se vlastně na konci upsalo a tedy investice se vlastně realizovala. Mimo jiné, naším výrazným, významným akcionářem je právě Slovenská spořitelna z Erste skupiny. A jinak jsme samozřejmě regulovaný subjekt, máme evropskou licenci a naším primárním regulátorem je Národní banka Slovenska a máme pasportizaci do Čech. Takže to je určitě takové klíčové, že to není něco tady v uvozovkách na koleni. Tak asi pojďme dále. A to je vlastně o tom, bych řekl, proč to vůbec děláme. Já jsem to trošku zmínil na tom minulém slajdu. Cílem je podporovat ty lokální firmy, aby tady mohly růst, aby třeba například dávali i práci lidem, aby to nebylo, chci dělat kariéru, tak musím odejít do Frankfurtu nebo do New Yorku, ale aby tady opravdu vznikaly úspěšné firmy, které odsud z Československa dobývají svět okolo nás vlastně. A tohle ten slide za mě je
vlastně ukázka toho, proč to dává smysl, protože vlastně to portfolio firem, do kterého jste vlastně vy jako investoři Crowdberry investovali, tak dneska zaměstnává více jak 2200 zaměstnanců a vlastně tržby tohoto portfolia jsou dneska více jak vlastně půl miliardy euro. Vidíte, že ta struktura toho portfolia těch firm je opravdu rozličná. Máme tam jak e-commerce, nebo tam máme zdravotnictví, nebo je to samozřejmě nemovitostní projekty, a nebo to jsou různé podnikové služby a technologie. Samozřejmě řada z vás možná zná náš nejúspěšnější projekt, třeba Jim Beam nebo Food Shop, ale například tam třeba je i domov seniorů v Ivančicích, o kterém dneska budeme mluvit. Tak, můžeme dál? Tak. A Crowdberry tým, a ono mě se jednou takhle ptal jeden investor, tak jako na odlehčení, on mi říká, Michale, vy jste taková tupá banka. Já říkám, proč tupá banka? A on říká, no protože máte málo analytiků, oni mají tu armádu těch analytiků. A já jsem se v tu chvíli zamyslel, aha, tak aby to vlastně pro ty investory nepůsobilo ve smyslu, že tady není ta analytická zkušenost. A proto vlastně vznikl i tento vlastně jakoby slide představení vlastně Crowdberry, že to není jenom tady o nás třech, Marek, Dano a já, ale je nás vlastně více jak 40 vlastně dnes v nějakých 4 kancelářích Praha, Brno, Bratislava, Košice. A my jsme tady vypíchli jenom jako řekněme pár lidí, co tady vidíte, ty obrázky a ty zkušenosti, které jsou za mě opravdu velice, velice relevantní. Vidíte tam dlouhodobou zkušenost, ať už Dano, který pracoval v Holandsku a ve Frankfurtu v investičním bankovnictví, Peťo Bečár, který třeba vlastně řídil P3, významnou logistickou firmu ve střední východní Evropě, nebo Míšo Nešpor, velké zkušenosti z VC prostředí, venture capital prostředí z Vídně. Taky tady třeba i Marek právě, kterého máme dneska na kolu, který je náš kreditní guru, působil v Tatrabance, na Risku, na Workoutu, a pak samozřejmě Tomáš nebo Kamil, který tu dneska s námi nemohou být. A dole jsme vlastně dávali, a to ani nejsou všechny loga vlastně, kde všude vlastně působili my a naši kolegové, a vlastně si myslíme, že to je poměrně zajímavá jako mozaika právě zkušeností, a to je asi bych řekl ten úhel pohledu. Každý z nás je trošku jakoby jiný a to nám právě dodává, bych řekl, tu expertízu a ten rozdílný pohled na věc, který to právě doplňuje, že to není opravdu jakoby jednosměrné, uniformní, a opravdu i v našich interních diskuzích je to širší. Z pohledu těch produktů, vlastně, kterých jak vlastně lze vůbec investovat, tak máme vlastně 2 varianty. Jedna je úvěr a jedna je spoluvlastnění. Když bych to úplně shrnul, a Dano mě potom určitě doplní, tak úvěr je samozřejmě ta jednodušší věc. My vždycky říkáme, že aby to mohl být úvěr, tak to musí být zajištěné. Ona vlastně celá ta úvaha začíná úplně na začátku, když dostaneme nějakou investiční příležitost od developera nebo firmy, tak se na to díváme vlastně, jestli to bude úvěr nebo spoluvlastnění podle těch čísel a podle toho zajištění vlastně. Ve zkratce vlastně úvěr by měl být tedy zajištěný a je kratší a měl by být méně rizikový. To, co je samozřejmě výhoda, že ten výnos je fixní a je tam vlastně pevně dané splacení. Spoluvlastnění je samozřejmě trošku více komplikovanější a samozřejmě čím vyšší riziko, tím vyšší výnos. To je ta naše základní úloha nejenom v Crowdberry, ale i vás jako investorů umět párovat to riziko s výnosem, a ne když vám někdo nabízí za 7% riziko spoluvlastnění, tak je to asi divné. Když řekněme ty státní dluhopisy jsou kolem dneska 4-5% v České republice. A naopak. Takže u toho spoluvlastnění naopak to bývá delší, ten investiční horizont je 3, 5, 7 let. Ta forma toho exitu, a možná si o tom taky následně trochu řekneme, je trošku méně nejasná, a ne prodat firmu není, že jdu do supermarketu a prodám to, není tam pevně daná splatnost, ale samozřejmě tam jsou nějaké návaznosti i v té naší transakční dokumentaci a tím pádem je i ten výnos vyšší. Nevím, jestli mi chceš doplnit? Ja ťa možno doplním tak trošku strešne, čo sa týka tých výnosov. Ďakujem za slovo, ináč aj teba by sme mali predstaviť dlhoročné skúsenosti PwC, Michal Almási a takisto finančný riaditeľ vo viacerých spoločnostiach, takže mal pod kontrolou finančné toky vo firmách, čo dneska veľmi dobre využívame práve na tú analýzu tých spoločností. Ale naspäť tým výnosom. Čo sa týka tých úverov, tak my stanovujeme náklad, respektíve odmenu za váš kapitál na základe rizika, ktoré podstupujete. Je to možno trošku komplikované, ale máte nejakú základnú cenu peňazí, ktorá sa stanovuje na medzibankovom trhu. To je pre tých, ktorí poznajú skratky Euribor v eurách a Pribor v českých korunách. A následne riziková prirážka, respektíve marža,
ktorú analyzujeme na základe našeho scoringového modelu. Máme model, ktorý predpovedá, či tá firma môže skrachovať alebo nie a s akou pravdepodobnosťou a na základe toho a potom zabezpečenia stanovíme, koľko by ste mali férovo dostať za váš kapitál, keď ho poskytnete, požičiate spoločnosti. Pri spoluvlastnení tam sa reálne stávate spolumajiteľ. Ono si to môžete predstaviť niečo ako takú malú privátnu burzu, ktorá je ale teda manažovaná našou platformou. To znamená, dávame tam pozor na to, aby tie firmy robili, čo sme si sa s nimi dohodli, a že majú robiť, aby sa tam dodržovali pravidlá. A veľmi dôležité je povedať, že vy ako investori, ktorí spoluvlastníte nejakú firmu, tak vždy máte blokačné právo na valnom zhromaždení. To znamená, viete zablokovať tú spoločnosť vašim rozhodnutím tak, aby sa tam nestalo nič, čo by škodilo vašemu majetku. A zhodnotenie pri tých firmách, ja to vždycky prirovnávam k bytu. Si kúpite byt v roku 0, tento rok, dáte do neho, čo ja viem, 300 000 eur alebo nejakých 9 miliónov českých korún, čakáte, že nejakých 5-6 rokov tá cena bytu by mala narásť tak, aby ste ho mohli predať za 1,5 násobok. Zhruba nejakých 10-12% ročne, podľa toho, kedy ste ten byt kúpili, aby sme sa tam nehrali s nejakými mesiacmi. A cena toho bytu narastie vďaka tomu, že je nedostatok výstavby, alebo že ten byt proste bude chcieť kúpiť ďalší počet ľudí, ľuďom rastie príjem každý rok, tým pádom sú schopní si kúpiť tie nehnuteľnosti za drahšie a už aj v Prahe a v Bratislave sa neustále hovorí o celkovom nedostatku bývania, čo prirodzene tlačí na ceny. No a zhodnotenie toho bytu, ktorý je stále ten istý, akurát prešiel nejaký ekonomický cyklus, je jedna zo zložiek toho zhodnotenia, ktorého získate na tých 50%, na tom 1,5 násobku tej kúpnej ceny. A ďalšie zhodnotenie je nejaký nájom. Keď ten byt prenajmete, tak každý mesiac dostanete od nájomníka peniaze a to tiež sa počíta do vašeho zhodnotenia tých peňazí, ktoré do toho bytu dáte. Pri firmách je to veľmi podobné. Tá firma dostane od vás zdroje nie na to, že niekomu inému vyplatíte podiel, ako keď to je na burze a kupujete akcie, a tá firma s vašimi peniazmi kúpi zariadenia, ktoré zlepšia ziskovosť výroby. Implementuje software, ktorý zlepší rozhodovania na základe konkrétnych kvalitných dát. Doplní nový trh alebo prinesie na trh nový produkt. To znamená, to je tzv. Tá primárna investícia. A vďaka tomuto zlepšeniu by mala rásť hodnota tej firmy cez jej predaje, ktoré by mali počas toho obdobia rásť, ale takisto aj cez jej ziskovosť. A potom príde, ktorý preto nie je úplne jasne stanovený, pretože tí, ktorí z vás sa trošku pohybujú v týchto investičnom svete, viete, že ohodnocovania firiem sa v čase menia a záležia práve od tých úrokových sadzieb. Príde deň, keď v podstate realizovať tú investíciu môžete tak, že tá firma sa predá inému investorovi. Alebo ju naspäť kúpia tí pôvodní majitelia, keď to je rodinná firma. Rovnako niektoré firmy, ako pri tom byte, platia každý rok nejakú dividendu. Pretože zo svojho čistého zisku, časť svojho zisku chcú distribuovať na svojich existujúcich majiteľov, ale takisto aj na tých investorov, v tom prípade vás. Takže zjednodušene povedané, pri úvere požičiate s výmenou za úrok a máte jasný termín, kedy vám ten úver bude splatený a máte pravidelne vyplácané úroky. Pri nehnuteľnostných projektoch to býva ročne alebo až na konci projektu, keď sa vypredajú byty. Pri firmách je to tak, že firma vypláca úroky či už kvartálne alebo polročne na váš účet preto, aby sme vám zabezpečili nejaké priebežné príjmy, ktoré môžete vy potom či už spotrebovať alebo zase reinvestovať. No a pri spoluvlastnení sa stávate akcionármi. Držíte akcie, ktoré majú ten taký kód, ktorý sa volá ISIN, to je identifikačný kód cenného papiera. Tie akcie sú zaevidované v centrálnom depozitári a to si na konci povieme práve o tom českom centrálnom depozitári, ktorý je pri pražskej burze, kde sme spustili tú infraštruktúru DLT. A tieto akcie vám dávajú nárok na časť tej firmy. A keď sa tá firma predá, tak tieto akcie dostanú mimoriadnu dividendu. A to spoluvlastnenie je v daňovo optimálnej štruktúre, kde v podstate vy neplatíte žiadne dane z hodnotenia toho podielu na tej spoločnosti a vy ako investori práve tam ste združení do jednej takej skupiny. Toto sú tie dva základné rozdiely. Okolo týchto dvoch produktov sa točí vlastne celá naša investičná platforma, či už sú to firmy alebo nehnuteľnosti. No a možno teraz rýchlo, ako to vlastne celé funguje. A teraz, aby som vás tu dostatočne nepodplietol. Jednoducho povedané, keď príde za nami firma alebo developer, my nečakáme, že príde, že ja chcem teraz požičať alebo ja chcem mať kapitál. My sa pozrieme na to, aké riziko tá firma má a či vôbec je financovateľná úverom
alebo je zaujímavejšie pre investorov financovať kapitálom, pretože má potenciál zhodnotenia. Vypýtame si aj samozrejme dôvody, na čo tie peniaze chcú použiť, koľko ich potrebujú, čo s nimi idú spraviť, v akom časovom horizonte a kto tie peniaze vlastne procesuje, spracuje, ktorý manažuje, kto sú tí ľudia, ktorí stoja za tými projektami. No a keď toto celé prebehne, tak my sa poradíme interne, to je presne ten lievik tých 1500 firiem, čo Michal spomínal, a povieme si, že toto je zaujímavé, táto firma má potenciál, tento developer robí dobrý projekt, poďme to zanalýzovať hlbšie. A tá hlbšia analýza znamená, že si vypýtame účtovné výkazy, vypýtame si nejaké biznis plány, to znamená čísla do budúcnosti, ako sa firma má vyvíjať, začneme rozmýšľať nad tým, aké podmienky by malo tento investičný zámer mať. A tam sa v podstate aj niekde medzi tými dvoma bodmi rozhoduje, či to má byť úver, alebo ten vlastný kapitál, to spoluvlastníctvo. No a keď toto celé je uzavreté a ten developer realitný, alebo tá spoločnosť, firma nám schváli naše navrhované podmienky a to väčšinou prebieha veľká negociácia, pretože oni chcú samozrejme veľa za málo percent a my chceme veľa percent za málo peňazí, tak aby ste mali čo najväčšiu výnosnosť, rovnako aj pri tom úvere. Chceme čo najväčší úrok a pri čo najnižšom riziku. Keď sa dohodneme, tak vlastne ideme do investičnej komisie. A investičná komisia, ktorá u nás je 6 členov, 4 sú externí, musí nadpolovičnou väčšinou schváliť, že akákoľvek investičná príležitosť, ktorú na platforme nájdete, vie byť spustená a má všetky parametre, ktoré my ako Crowdberry, naše štandardy a transparencia, preverovanie spĺňa na to, aby na platforme Crowdberry bola. No a toto schválenie je vlastne taký veľký milník, ináč tento máme komisiu, dúfam, že si Michal pripravený. Michal sa usmieva, takže asi je pripravený. A táto investičná komisia potom vlastne vykopne tú kampaň. A tú kampaň vidíte na našej platforme. Dneska ste aj na tomto webinári, pretože nám bežia nejaké kampane, možno máte záujem o nejakú firmu, ale vedzte, že každá jedna investičná kampaň na Crowdberry prechádza týmto preverovaním a schválením investičnej komisie. No a potom vlastne trvá 2 až 3 mesiace, niekedy dokonca menej ako 2 mesiace pri hlavne úverových produktoch kreditoch, keď sa vystávate tzv. Veriteľe, ktoré poskytnú peniaze vo forme požičky a spoločníci, tam to trvá dlhšie, pretože tam bežia často aj externé previerky cez právne firmy, daňové firmy, niekedy aj dokonca finančných auditorov, keď je tá firma veľmi komplexná. Máme tu dostatočne, ako Michal spomínal, veľa analytikov, ale niekedy chceme aj externý názor. A tam sa potom stávate spoločníci, kde vlastne tá investičná spoločnosť, ktorej ste súčasťou, sa zapíše do obchodného registríku alebo do registríku firem a vy v podstate máte nárok, ako som spomínal, jednak na tie dividendy a jednak na časť tej spoločnosti, to znamená podiel. Toto je vlastne celý náš proces, funguje rovnako už myslím, že dlhé roky, stále sa zlepšujeme aj čo sa týka nejakej analytiky a analýz, používame aj celkom sofistikované nástroje, veľmi nám pomáha umelá inteligencia práve pri analýze trhu a jeho rozvoja, dynamiky, konkurencie a toto je niečo, čo robíme z jedného veľmi dôležitého dôvodu a to je náš záujem je úplne presne previazaný s vašim, pretože hlavný zdroj našich príjmov sú výnosy vášich investorov. My keď nedosiahneme na tých investíciách zhodnotenie, tak nezarábame tzv. Výkonnostnú odmenu, pretože my vám z vašeho výnosu zoberieme 15 až 20% zo zisku, ale neúčtujeme vám žiadne náklady. To je dôležité povedať. My nefungujeme ako klasický fond, kde dáte 10 000 českých korún a každý rok zaplatíte tomu fondu 200 eur na to, aby mohol ten fond fungovať. Keď si zoberiete počas 5 rokov, je to 10% z vašej investície ide na správu toho fondu. V Crowdberry za tie investície neplatíte žiadne priebežné poplatky, my dostaneme nejaké malé fíčko od tých spoločností za to, že sme im sprostredkovali kapitál a hlavná naša ekonomická motivácia, ako som spomínal, je práve pri tom vyplatení tej investície. Pri úveroch je to 1 až 2%, záleží od komplikovanosti toho úveru a možno jeho aj nejaké rastovej krivky nábehu. A pri exite je to 12 alebo 15 až 20% čisto len zo zisku, keď máte naspäť vašu investíciu. Existuje tam ešte niečo ako náklad na manažovanie tej štruktúry. To sú vlastne peniaze, ktoré nejdu pre Crowdberry, ale ostávajú v tej investičnej štruktúre, ktorá má tú daňovú výhodu, ako som spomínal, a využité sú na to, aby sa platilo účtovníctvo, daňové priznania, bankové poplatky, nejaké registračné poplatky a
takisto sa z toho pokrýva aj nejaká tam malá infraštruktúra, ktorú potrebujete voči daňovému úradu na zabezpečenie tej daňovej výhody. A možná bych jenom doplnil, že ta rezerva je vlastně vyúčtovatelná a Dano případně mě oprav, ale vlastně historicky u těch exitů jsme kolem 50% této rezervy často investorům vlastně vraceli i při likvidaci tohohle vlastně investičního vehiklu. Je to presne tak, možno len doplním, že často tieto rezervy sú používané napríklad na zaplatenie právneho zastupovania pri exite, pretože vy ako investori musíte byť zastupovaní, aby boli všetky vaše práva maximálne môže dodržané, aby vy ste ten záujem, ktorý máte, to znamená zhodnotiť váš kapitál, dosiahli v transparentnom a právne čistým spôsobom. No a možno ešte teraz ja ti tu skočím do rečí a potom prebehneme na ten privátny dlh, ktorý je ďalšia časť tejto webináru. Ja som aj písal do chatu, prosím, napíšte nám akékoľvek vaše otázky. Niekedy vysvetľujeme tie veci neúplne zrozumiteľne, lebo sme v nich hlboko ponorení. Na to robíme tieto webináre, aby ste sa mohli bez problémov spýtať. Myslím, že to pomôže aj iným investorom vidieť, čuť, že to, čo ich zaujíma a buď sa spýtať nemôžu, alebo sa spýtať nechcú. V 2026 sme už urobili viacero exitov. To je možno dôležité a stále to opakujeme. V tom našom biznise my nefinancujeme malé jednoizbové byty ako niektoré iné investičné firmy. Financujeme inštitucionálne projekty. Sú to projekty, ktoré sú v podstate možné financovať a investovať len cez investičné fondy. My vám tzv. Demokratizujeme tie financie a transparentným spôsobom vám umožňujeme podieľať sa napríklad na logistickej hale pri Prahe, Lokporte, pri pražskom letisku, pri Kladne, kde takéto haly sú v podstate súčasťou fondov ako je Accolade, alebo napríklad Trigea, alebo napríklad aká je tá druhá spoločnosť Arete. Vy tu môžete priamo tú halu spoluvlastniť. My riadime tým spôsobom ako, aby tie vaše záujmy a vaša bezpečnosť tam bola dodržaná. A práve takéto investície potom majú kapacitu prinášať aj dividendu. Druhý produkt, ktorý sme zafinancovali a sa splatil, je Fresh Labels. Bolo to financovanie obchodu na udržateľnú módu, ktorý má kamenné prevádzky napríklad v Prahe, ale takisto aj online obchod. A tento biznis v podstate potreboval peniaze na zaskladnenie nových zásob, nových produktov a popri bankách sme ho financovali práve s prostredníctvom investorov Crowdberry. Tu vstúpil do tejto firmy veľký investor, ktorý má strešné bankové financovanie a vlastne tento úver tým investorom vyplatil. Ten výnos tam bol tých 9,2% ročne a dokonca investori myslím, že nejakú prémiu dostali na záver. No a dobré časy, to je spoluvlastníctvo, to je veľký projekt, tiež sa udial v 2026. Myslím, že to bolo práve minulý týždeň. Áno. Projekt, do ktorého vstupoval náš investičný fond a platformoví investori spoločne. Pretože to bol relatívne veľký projekt rozostávaného senior house domovu pre starostlivosť o dôchodcom, ale takisto aj pre starostlivosť o dlhodobých pacientov, ktorí sa doliečujú z nemocníc okolia Brna. A tento projekt vlastne bol dokončený, bol zabehaný, boli tam prijatí lekári a sestry a bol postupne naplňaný a vytvoril veľmi zaujímavý výnos pre tých súkromných investorov, ktorí boli súčasťou tohto projektu. Áno, trval 5 rokov, to si treba povedať, ale ten výnos je, nazvime to, signifikantne nad 15% ročne pre tých platformových investorov, čo si myslíme, že sú práve tie výnosy, ktoré by mali dosahovať investori, keď takto priamo investujú, pretože väčšina investičných fondov takto realizované výnosy zaťažia jednak poplatkami, ale takisto aj svojimi vlastnými nákladmi, kde nevidíte vlastne, čo ste zarobili, vidíte výnos celkového fondu. Takže toto je tiež veľký projekt. Myslím, že sme tam nezverejňovali tú čiastku. Michal, zverejňovali sme čiastku? Ne. Částka, přesný výnos není zveřejněný po dohodě vlastně jakoby s kupujícím, ale jedná se, jak říkal Dano, opravdu jako zaběhaná v uvozovkách firma sociální zdravotní péče, 168 lůžek, pravidelně překonávala jako výsledky, takže velice zajímavá investice s krásným exitem, kdy investoři opravdu dostali významně lepší výnos, než byl původně vlastně očekávaný. No a teraz, keď sa dostaneme k tomu privátnemu dlhu, ja tomu robím taký malý úvod a kolega sa tu už nevie dočkať, lebo on je špecialista na tento segment. Hovorili sme si to pri tých dvoch produktoch. Pamätáte si, to je požičiavanie, úverové financovanie, pôžičky pre firmy a nehnuteľnosti a spoluvlastnenie.
A to privátne financovanie, privátny dlh alebo priame požičiavanie firmám, to už je tých názvov naozaj veľa, je niečo, čo sme od začiatku, keď sme v Crowdberry nastúpili, my sme Crowdberry nezakladali a prevzali sme ho v roku 2017, chceli robiť. A umožnila nám to reálne, transparentne a robiť profesionálne až tá európska licencia, ktorú sme získali, na základe ktorej podnikáme v Čechách a na Slovensku. A ten privátny dlh zastupuje doplnok bankového financovania. Treba povedať, často tí investori sa pýtajú, prečo si tí nejdu do banky pre to financovanie. Ale poviem, že banka má samozrejme hlavnú úlohu financovať firmy. A samozrejme aj teda jednotlivcov, privátnych ľudí na hypotéky a spotrebné úvery. Ale financovať firmy vie len do istej regulovanej výšky a len na historicky už potvrdené výsledky. Banka financuje minulosť, existuje ale dlhové financovanie, ktoré vie financovať budúcnosť. To znamená niečo, čo sa ešte len stane, niečo, čo vlastne bude prinášať väčšiu výnos a preto to voláme rastový dlh, pretože často sa jedná o firmy, ktoré rastú a ktoré v podstate vyrastú z toho zadlženia. Ten privátny dlh sa správa, a teraz ma nekvotujte, ale rovnako ako ten bankový dlh. Má zabezpečenie, má tzv. Úverové záväzky, nesmie si ten dlžník zobrať ďalšie zadlženie, má zabezpečenie, ktoré sa často zapisuje do katastra, alebo sa zaisťujú nejaké tovary, zaisťujú sa stroje, zariadenia alebo práva duševného vlastníctva. A je to dôležité preto, aby vy ste mali transparentný komfort, že keď niekomu požičiate peniaze a máte na to výnos, ktorý je atraktívny, ale není teraz 20%, hej, jak pri investovaní do spoluvlastníctva, tak máte mať vysokú šancu alebo vysokú pravdepodobnosť, že sa vám tie peniaze a tie úroky vrátia všetky. A preto robíme to zabezpečenie vždy čo najlepšie a preto sa aj od kvality toho zabezpečenia odvíja tá úroková sadzba. Čím vyšší úrok, tým je to rizikovejšia firma a tým má možno aj nie úplne také robustné zabezpečenie. To je možno nejaký taký základný úvod a Marek vám povie viacej detailov ohľadom spoločnosti a spôsobu, ako sme doteraz ten privátny dlh manažovali. Ďakujem pekne. Dobrý deň ešte raz všetkým. Ako Dano spomínal, privátny dlh sme začali, toto je druhý rok od prvého zafinancovania, úverového financovania do spoločnosti Pôda Festival, ktorá v podstate začne už o mesiac. Dneska som zachytil, že už je takmer vypredaná, chýba posledne 99 lístkov, z čoho sa tešíme. Aj my sme tomu pomohli. A za tie 2 roky sme umožnili už 14 firmám získať kapitál, buď na svoj rast, alebo na financovanie svojich zásob, alebo predfinancovania si ďalšieho ročníka festivalu, ako to bolo napríklad pri Pôde. A zaistili sme celkovo cez 12 miliónov eur takéhoto financovania. Tento mesiac budeme poskytovať ďalších 1,2 milióna a celkovo sme už vyplatili cez 2 milióny úrokov a istín. Ako Dano spomínal, bolo Fresh Label spolu s tým poplatkom za predčasné splatenie a tam bolo takmer 11% ročne. A druhý projekt, ktorý sme splatili, bol rezidenčný projekt v Botovej, v Banskej Bystrici, ktoré bolo rezidenčné bývanie. My sme tam mali 18-mesačnú splatnosť a spoločnosť to splatila predčasne po 12 mesiacoch a bol tam výnos 10,4% per annum. Takisto to bolo štrukturované tak, že bola najprv banka, ktorá financovala tú výstavbu a hlavnú časť. My sme financovali časť toho financovania developera a zvyšok mal svoju ekvitu alebo to spoluvlastnenie, ten developer, to je tá štruktúra, kde sa chceme aj nachádzať, kde si potom vieme aj pýtať vyšší výnos a vieme si to potom aj zabezpečiť. Napríklad pri tých rezidenčných projektoch chceme zabezpečenie nehnuteľnosťou hneď potom, ako sa splatí banka. V rámci platformy chceme poskytovať a umožňovať vám, investorom, investovať do lokálnych firiem, či už to českých alebo slovenských, naprieč celej krajiny. Čiže máme aktuálne zafinancované projekty od Karlových Varov až po Košice. A toto je taká tá naša hlavná téza, aby kapitál alebo to financovanie zostalo u nás v regióne, v Československu a podporovali sa české a slovenské podniky, ktoré nám tu vytvárajú pridanú hodnotu a vedia potom rýchlejšie rásť, zamestnávať ľudí, platiť dane
a celý kolobeh sa takto vie pekne uzavrieť a nemusí ten kapitál odchádzať napríklad do nejakých ETF fondov, amerických akcií. A toto je tá alternatíva, ktorú sa tu snažíme sprostredkovať nielen firmám, ale aj za spravodlivých podmienok vám, investorom. A druhá vec, čo chceme, čo je naša ambícia, a to je jedno, či pri spoluvlastnení alebo pri privátnom dlhu, je, aby ste si vedeli tvoriť svoje vlastné portfólio. Ako som spomínal, máme už 14 zafinancovaných projektov. Aktuálne na platforme sa dá vybrať medzi 2 projektami, do ktorých viete investovať a viete sa tým pádom diverzifikovať riziko pri pomerne zaujímavých výnosoch. Tie výnosy, čo je tá druhá naša úloha, závisia už od spomínaného scoringu. Aktuálne máme 5-bodový scoring ABCD až po FX, ktoré nechceme financovať, to už sú tie firmy, ktoré sú zlyhané. A tým pádom vieme zaradiť podľa tejto rizikovosti aj úrokovú sadzbu alebo ten výnos, ktorý patrí vám, investorom, podľa toho rizika, aké tá firma má. To, že zaradíme napríklad firmu do D-čka, neznamená, že ide skrachovať rok. A znamená to, že aktuálne je tá situácia spoločnosti nie je dostatočne dobrá na to, aby tam išlo bankové financovanie. Je napríklad vo veľkej rastovej fáze, čiže má veľké náklady na narast. A ak chcete niečo dosiahnuť, tak potrebujete mať takéto expanzné náklady. Ak povieme napríklad toho SpaceXu, ktorým tu každý hovorí, tak je to tiež stratová firma a raizovala kapitál na to, aby expandovala ďalej. Takéto firmy sú aj na Slovensku, myslíme si, že si zaslúžia financovanie, ale musia aj vám, investorom, dať adekvátny výnos za to. A v tom postavení veriteľskom je to veľa bezpečnejšie ako napríklad v tom spoluvlastnení. Pri tom spoluvlastnení by boli tie výnosy oveľa vyššie. Čiže toto je asi tá základná podstata a aby sme to nerozprávali len teoreticky, tak sa vieme pozrieť aj na konkrétnu príležitosť, ako sme sa na ňu pozerali a ako sme to nakoniec aj štrukturovali. Pretože ešte, ak môžem jednu vec povedať, tu idete priamo do firiem. My nedávame úverové financovanie, ale ani spoluvlastnenie do nejakých prázdnych firiem, kde si to potom tie spoločnosti preklopia do si svojej operatívnej spoločnosti. My ideme priamo do firmy, kde sa ten biznis robí a kde je ten najväčší záujem tých zakladateľov alebo manažmentu rozvíjať tú firmu. Viete presne, do čoho dávate svoje investície a práve v tej firme sa tvorí tá pridaná hodnota, tvorí sa ten produkt, tvorí sa tá aplikácia a tvorí sa to, čo biznis má tvoriť a za to sú vám vyplácané adekvátne výnosy. A ak investujete pasívne alebo niekde na sekundárnom trhu, tak tam ten efekt toho priameho investovania alebo toho výsledku alebo tej pridanej hodnoty nie je tak matateľný ako tu. Takže toto som chcel ešte doplniť. To si povedal. Je to jedna krátké doplnění. Marek má pravdu přesně v tom, že když opravdu jdete uzavřít, poskytnout ten úvěr, tak jedna z podmínek je třeba notářský zápis vlastně o přímé vykonatelnosti a uznání dluhu. A tam je opravdu vylistován každý jeden z vás, investorů, vlastně z vaší identifikací. To znamená, je tam opravdu uvedeno, že vy jste jednotliví věřitelé. Promiň, Jano, skočím ti do řeči. Je to dôležité povedať, hej, lebo často si veľa ľudí predstavuje financovanie nehnuteľností jednoducho. Že to proste poskytnete developerovi peniaze, nepýtate sa často, odkiaľ má na to, aby vám vyplácal úrok, keď nepredal ešte ani jeden byt, tak my vám to vždycky povieme, je to od vás, pretože narejzuje na ten úrok a v podstate platí úrok z vašeho dlhu. Ale to tak proste v niektorých segmentoch funguje. My chceme byť, a nie, že chceme, to možno aj zle hovoriť, chceme, my sme profesionálna finančná služba. To znamená, robíme presne to, čo robia profesionálne investičné fondy, financujeme firmy tam, kde majú prevádzkovú aktivitu, financujeme developerov tak, že ten úrok dostávate až vtedy, keď reálne sú vyplatené banky a prídu ďalšie peniaze do tej firmy z predaja bytov napríklad, s ktorými sa vyplácajú úroky a takisto aj istina, to znamená to, čo ste investovali vám investorom. Transparentne a ideálne čo najkvalitnejším zabezpečením. No a teraz ideme spraviť to, čo sme vám slúbili. Nadpis tohto webináru je Investujete do českých firiem. Takže sme tu robili taký širší úvod a ja to využijem, aby ste sa nebali pýtať otázky, lebo to aj pre nás je dobre, keď vidíme, čomu
čo sme možno zle vysvetlili, alebo nedostatočne. Keď nám tú otázku položíte, tak my by sme veľmi radi v ďalších iteráciách aj tie naše prezentácie zlepšovali. Tak prosím, spravte to, my sa potešíme. Je to aj lepšie, keď hovoríte do telky a nikto sa neozýva, keď nám niečo napíšete a chcete sa spýtať. Patrongo. Patrongo je jedna z najrýchlejšie rastúcich fintechových spoločností v Čechách a aj v strednej Európe. A to pretože pracuje so sprostredkovaním finančných produktov pre generáciu Z. Majú aplikáciu, ktorá vďaka napojeniu sa na účty vie, akým spôsobom spotrebujete peniaze alebo koľko platíte za svoju poistku alebo za bankový účet a navrhne vám lepšie riešenie. Založili ju dvaja, nazvime to, že fintechoví veteráni a e-commerceoví špecialisti, ktorí takto vo viacerých firmách pôsobili a dostali aj veľmi zaujímavé investície od venture kapitálových fondov. A Patrongo má naozaj byť ambíciu byť jednotkou v tom stredoeurópskom a poťažmo aj v európskom meradle práve pre spoluprácu s bankami, poisťovňami a finančnými inštitúciami. Je to firma, ktorá má významné opakujúce sa tržby, 2,9 milióna eur za rok 2025. Tento rok myslím, že budú niekde okolo 3,5, plus minus. Majú ambície v Poľsku, majú ambíciu v Nemecku a dostali práve teraz aj investíciu. To financovanie sa pýtate, že prečo ich financujú súkromní investori a je práve na veľmi špecifickú časť ich cesty a to je na investičný vývojový grant od Ministerstva průmyslu a obchodu, MPO, ktorého cieľom je implementácia umelej inteligencie do takejto platformy. A tento grant má veľmi dlhé administratívne procesy a lehoty. Jeho čerpanie je závislé od toho, akým spôsobom dokladujete progres. A predfinancovanie znamená, že sa môžu sústrediť na čo najrýchlejšiu implementáciu a vybrať si v podstate tie grantové peniaze naraz. Zabezpečenie tohto úveru je cez grant, o toho vám ešte aj Marek povie viacej detailov, ale my takto umožňujeme tým podnikateľom hýbať sa rýchlejšie, to znamená zvyšovať ich efektivitu a tým pádom vytvárať hodnotu v tomto prostredí. Možno to je dostatočne zrozumiteľne povedané. A možno aj, keby ste videli, ako to funguje a prečo si myslíme, že skutočné riziko v tejto firme nie je veľmi vysoké, možno preklikni ešte ten ďalší slajd. Zoberte si, že vy máte bankový účet, máte 25 rokov, 30 rokov, ste napríklad v Komerčnej banke a na vašom účte bežia transakcie, niečo si kupujete, niečo si pravidelne platíte, nejaký Netflix, nejaká poistka vám tam odíde raz za čas a tieto dáta poskytnete cez API, poskytnete do platformy Patrongo a Patrongo hľadá v podstate v týchto vašich platbách nejaké vzorce a pokiaľ vidí, že máte hypotéku, vie si vypočítať zhruba koľko na tú hypotéku platíte úroky. Keď máte nejakú poistku, tak vie si na základe tejto platby klasifikácie vypočítať, že koľko tá poistka si stojí a týmto pádom vám pomôže aj takou gamifikáciou získavať informácie na to, aby vám dal lepší produkt, aby ste ušetrili. V princípe ide o to, aby ten produkt, ktorý máte podpísaný, bol najlepší alebo najefektívnejší, najlacnejší, čo na trhu s takým istým benefitom. No a kto sú zákazníci Patrongov? Paradoxne sú to práve tie banky, odkiaľ sú tie dáta ťahajú, pretože oni chcú získavať mladých zákazníkov. A mladý zákazník nie je ten, ktorý príde do pobočky a rozpráva sa s tetuškou, že tu ja bych chcel nejakú hypotéku a kolik to bude procent a co vám delať. Ale mladý zákazník si urobí porovnávač, pozrie sa, že koľko môže dostať peňazí v kalkulačkách a skúša to robiť všetko kompletne digitálne. Vidíte, tí klienti sú renomované finančné inštitúcie, Revolut, ČSOBčka, Komerčná banka, Raiffeisen banka, fakt, že veľké české banky a veľké československé banky niektoré, ale takisto aj Hegemon Revolut, ktorý tu v tomto regióne je veľmi, veľmi aktívny a týmto spôsobom práve získava ďalších zákazníkov. Potenciál tejto aplikácie, keď si zoberiete celé poisťovníctvo, aj ďalšie finančné služby, ako napríklad leasingy, alebo nejaké nebankové úverovania, alebo nejaké kreditné karty, je skutočne veľmi široký. A práve ten presun z toho kameňa do digitálu je to, na čom Patrongo spolu s tou generáciou Z, to znamená ľudí do nejakých 35-40 rokov, participuje. My si myslíme, že toto bude jeden veľký český úspech, ale či už bude alebo nebude práve povaha toho úverového financovania, ktoré tu viete poskytnúť, s tým až tak nemá čo dočinenia. Pretože oni vyčerpajú ten grant, implementujú AI práve na to lepšie triedenie tých dát,
dostanú peniaze od MPO a vy budete ako investori vyplatení. A tam vidíte tú silu prepojenia toho, že my sa pozeráme na ten biznis, či je udržateľný a či vie fungovať a rásť, ale pozeráme sa primárne na to, že čo financujeme a akým spôsobom si to zabezpečujeme tak, aby vy ako investor ste mohli kľudne spávať a zarábať atraktívny úrok. Asi ti prenechám slovo, už som trošku veľa hovoril. Áno, ďakujem pekne. Akorát rozmýšľam, že ako to prevezujem, keď si všetko najzaujímavejšie povedal. Ja to skúsim zobrať z tej druhej stránky, že ako sme sa my na to pozerali a že čo bol napríklad ten náš proces aj s Ríšom Domčekom, ktorý je náš analytik v rámci kreditného financovania a ako sme to potom aj štrukturovali. A prvá vec, čo aj Dano hovoril, je produkt, že či je ten produkt najmä v takýchto rýchlych fázach škálovateľný a aký majú plán na najbližšie roky. A z tohto pohľadu spoločnosť za posledné 4 roky rástla že významne, produkt je overený, majú veľmi dobrých zákazníkov, či z pohľadu bank a poisťovní, majú prístupy do všetkých bank, čiže vy ako zákazník alebo zákazník tej aplikácie Patron Go si vie tam pripojiť hoci ktorú banku, ktorú má v rámci Československa a zároveň už boli za tzv. Break-even pointom, čiže mali ziskovosť na úrovni EBITDA. A pričom plány na najbližšie roky boli pomerne ambiciózne. Chcú ísť na nemecký trh, čo si vyžiada samozrejme väčšie náklady a tento prevádzkový zisk sa môže preklopiť do straty. Toto bola napríklad taká prvá naša otázka, že keď tam ideme dávať financovanie do spoločnosti, ako majú takéto expanzné náklady pokryté. A v rámci úverovej zmluvy sme si dali aj podmienku, že ak sa má poskytnúť takýto úver, tak chceme vidieť investíciu do tej spoločnosti minimálne 1 000 000 eur, čo by malo pokryť túto expanziu. Túto investíciu dostali ešte predtým, ako sme to spustili. Dostali ju vo výške 1,2 milióna eur, ktoré už majú na účte a majú pokryť práve tieto náklady na expanziu na nemecký trh. A ak sa tá expanzia podarí, tak sa rozprávame o firme, ktorá by potenciálne mala mať 4 miliónovú EBITDA v roku 2027. Toto napríklad z môjho pohľadu ako kreditného financovania nie je až také dôležité, bolo by to dôležité, ak by sme tam išli ako tí spolumajitelia, lebo to by akcelerovalo ten náš výnos. A pre mňa je dôležité to, aby tá spoločnosť bola atraktívna na tom trhu, vedela si takýchto investorov aj do budúcna priniesť a následne potom splatiť úver práve z toho buď rastu alebo profitability. Navyše tá hlavná podmienka, alebo na čo žiadali, bolo, že v rámci toho produktu zlepšujú identifikáciu tých platieb a využívajú na to AI. A na to dostali grant od Ministerstva průmyslu a obchodu vo výške 800 000 eur, robia to ešte s jedným partnerom a potrebovali to predfinancovať. Predfinancovať kvôli tomu, že všetky náklady, ktoré s tým teraz súvisia, tak si to financujú z vlastných zdrojov a oni si to vedia až následne, keď tie náklady uhradia, pýtať od Ministerstva průmyslu a obchodu naspäť. Yep. Na toto obdobie, kým si to budú vedieť pýtať naspäť, tak chceli prekladňovacie financovanie a na toto financovanie sa vy skladáte. V rámci tej úverovej zmluvy sme si nastavili aj podmienky a povinnosti, ktoré tá spoločnosť má. Zase je to iný typ toho financovania ako pri tom spoluvlastnení, že vy si tam viete v rámci tej úverovej zmluvy, respektíve my to požadujeme od tých spoločností, určité povinnosti, ktoré musia plniť a my sledujeme, že či tie povinnosti plnia za vás. Potom vám to reportujeme a v prípade, že by napríklad niečo neplnili, tak si od vás investorov vypýtame buď súhlas s tým plnením, alebo nejaké podmienky, ktoré by museli znova plniť a oni za to zaplatia poplatok, ktorý vám distribuujeme a to je nad ten výnos, ktorý si pýtame. Keď sme štrukturovali tento úver, tak výnos pre slovenských investorov, ktorí investujú v eurách, tak je 10,7%, z toho 8% je fixná marža a 2,7% Euribor, ktorý je tiež zafixovaný a bude sa refixovať až po roku od čerpania. Celková splatnosť je 24 mesiacov, ale podľa toho, ako budú nabiehať čerpania od Ministerstva průmyslu a obchodu, sa môže tento úver splácať postupne v splátkach. Zabezpečenie je tam seniorné, je veľmi dôležité povedať, že sme tam ako jediný veriteľ, čiže nemajú tam ani bankové financovanie, ani od tretích osôb.
a máme to zabezpečené hlavne pohľadávkami. A to nie len toho grantu samotného, ale pohľadávkami aj od tých bank a poisťovní a podobne. A zdroj splacenia, ako sme spomínali, je grant alebo aj vlastné zdroje, ktoré nadobudnú najbližších rokoch. Ako sme spomínali, tak práve toto je príklad investície, ktorú sme umožnili financovať aj v českých korunách. Aktuálne aj na jednu, aj na druhú tranžu, to čo vidíte na platforme, tak je suma aj českých, aj slovenských investícií. A záujem je tam veľký, je tam 130%, čiže sme prekročili tú čiastku, ale potvrdených máme zatiaľ 60%. My budeme tento týždeň aj aktivovať tých záujmových investorov, pretože chceme už začať upisovať, máme úverové zmluvy na právnom oddelení, ako náhle ich budeme mať podpísané, tak vieme týchto potvrdených investorov aj zbierať na zberný účet. A tu možno ešte trošku technicky poviem, my každú investíciu úverovú, ale v podstate aj pri spoluvlastnení zbierame na zvláštny účet, ktorý je pridelený každej investičnej príležitosti. A vy nedávate peniaze nám do Crowdberry, dávate ich na zberný účet, ktorý je v slovenskej alebo v českej sporiteľni a následne po splnení všetkých podmienok, ktoré máme so spoločnosťou dohodnuté, tak sa poskytnú tieto prostriedky spoločnosti. Nad rámec toho, čo prezentujeme, ako je napríklad úrok a splatnosť, tak si aj nastavíme podmienky, čo tá spoločnosť musí plniť. Je to najmä kvôli tomu, aby sme vedeli monitorovať spoločnosť, aby sme vedeli identifikovať nejaký problém skôr, ako je neskoro, a aby sme spravili čo najviac k tomu, aby sa tie vaše prostriedky vrátili späť aj s úrokom. Toto je medzi také, že silné faktory, čo aj Michal spomínal a v podstate posledné 2 roky to aj vysvetľujeme, je notársky zápis. Ten notársky zápis je priamy exekučný titul. Ak by sa napríklad v spoločnosti niečo stalo, alebo nekomunikovala s nami, alebo neplnila podmienky a bolo by to tak zlé, že by sa investori rozhodli, že idú zosplatniť ten úver, tak my vieme spraviť priamu exekúciu. Nemusíme ísť na súd, nemusíme žalovať spoločnosť, ale máme tam priamy exekučný titul. A navyše máme zástavné právo na pohľadávky, čiže to ako som spomínal, voči bankám, poisťovniam a grantu. A máme tam finančné ručenie slovenského patronov, tam sa hlavne zbierajú investície, napríklad táto, ktorá tam išla v marci. Okrem toho, v rámci toho monitoringu si nastavíme tzv. Finančné podmienky, ako napríklad dlh tržba, pomer vlastného imania, minimálna hotovostná rezerva a aj to poskytnutie vkladov investoru. Všetko to sú podmienky práve na to, ako som spomínal, aby sme monitorovali tú spoločnosť a vám, investorom, priniesli informácie o tom, ako sa tej spoločnosti darí, ale hlavne, aby sme mali aj páku na tú spoločnosť, ak by sa niečo tam dialo. Dobre, ja myslím, že toto sme viac menej prešli. Atraktívna úroková sadzba na 2 roky, 24 mesiacov. Máte tam možnosť byť presne splatený, ale za zaujímavý poplatok, 5% naviac, keby chceli sa toho dlhu zbaviť skôr. Ohodnotenie tej firmy bolo poslednou investičným konom stanovené na 25 miliónov eur. Čiže tam ten úver je skutočne veľmi maličký oproti tej hodnote spoločnosti a ten úver je kvalitne zabezpečený. Takže pokiaľ máte záujem a už ste aj robili indikáciu, potvrďte ju, lebo je pravdepodobné, že to pôjde veľmi rýchlym tempom a je možné, že sa potom do tej investície už nebudete vedieť dostať hneď ako začneme upisovať investorov. A ďalší? Tiež chcem pripomenúť, že toto sme si viac menej istí, že do konca júna bude sprocesované aj poskytnuté. Flexipal, za mňa obidve spoločnosti, Patrongo a Flexipal je presne to, čo chceme robiť v Čechách. Sú to typy firiem, ktoré chceme financovať nielen spolu to, že robia inovatívny a rastový produkt, ale aj kvôli tomu, že sú etablované firmy na trhu. My neviem, či sú tu investori, ktorí nás dlhšie poznajú, že financujeme startupy, už to tak není, minimálne posledné 3 roky. Práve sa chceme zameriavať už na etablované SME firmy, čiže malé a stredné podniky. A napríklad Flexipal je toho dôkazom, že dopyt po takýchto investíciách tu je. A túto investíciu sme už uzavreli, máme tam aj prečerpanie tej investície, tých potvrdení je tam cez 120%.
a aktuálne pripravujeme zmluvy. Toto možno aj na vás, ak ste už potvrdili napríklad Flexipa alebo Patrongov, tak to vás možno poprosíme o strpenie. A to je práve kvôli tomu, že my negociujeme s tými spoločnosťami úverové zmluvy. To, čo vy vidíte v term sheete, tak je úplný základ, ktorý tam chceme mať. My tam máme množstvo iných povinností, reportingovaných, informačných povinností, ktoré musia tej spoločnosti plniť. A samozrejme, tie spoločnosti to nechcú robiť, respektíve chcú to stade povyhadzovať. A my máme, náš záujem je to tam nechať. Čiže vždycky je pomerne veľa kôl negociácií tak, aby sme mali tú najkomfortnejšiu situáciu a tým pádom to niekedy dlhšie trvá. Len pre ilustráciu, naša úverová zmluva, ktorú my negociujeme so spoločnosťou, nemusíte to vyrobiť, tak má 90 strán. Je to tak, je to práve kvôli tomu, aby sme mali podchytené čo najviac vecí a mali dobrú pozíciu do budúcnosti. Takže ak ste niekto potvrdený, tak prosím, počkajte, tento týždeň by sme chceli obidve investične začať upisovať. Presne tak. Dobre, a ideme na spoluvlastníctvo. A vidíte, niektoré tie hlavné kreditné príležitosti relatívne rýchlo sa na tej platforme naplnia, minimálne tými rezerváciami. Takže aj pre tie firmy je dobré, keď vidia, že to financovanie dostanú v tom čase, aby vedeli použiť tie peniaze na svoj rozvoj. Spoluvlastnenie je na tom podobne. Sú to živé investície, nekupujete si produkt, ale vstupujete do kapitálovej štruktúry firmy. A preto aj tam, pokiaľ urobíte to rozhodnutie, že sa vám tá firma páči a tie webináre vám zodpovedali vaše otázky, tak tie kroky správte. My potom vieme totiž komunikovať aj tej firme nejakú istotu toho kapitálu a lepšie manažovať ten proces. A tu máme jednu českú firmu, je to firma Tierra Verde, 18 rokov na trhu. Myslím, že máme tu viacej investorov z Čech a predpokladám, že táto značka je viacej známa v Čechách ako na Slovensku, pretože už tých 18 rokov na trhu predsa len vytvára nejaké povedomie. A je to ako spoločnosť, ktorá robí udržateľnú a nazvime to ekologicky šetrnú drogériu, domáce čističe a takisto nejaké veľmi obmedzené rady kozmetiky. Majú asi cez 150 produktov, ale myslím, že najznámejšie sú práve tie pracie prášky a čističe do kúpeľne a kuchyne, ktoré nemajú tie agresívne chemikálie, ale aj napriek tomu získavajú niekedy veľmi zaujímavé ocenenia, napríklad D-teste ako najefektívnejší čistič, a to je postavený na prírodných materiáloch. Čo sa tu v tejto firme deje? Po 18 rokoch nejakého rastu sa v nej postupne jednak vymieňajú jej minoritní, to znamená malí spolumajitelia, ktorí zo zdravotných alebo z osobných dôvodov už vo firme ďalej pôsobiť nemôžu alebo nechcú a vstupuje do spoločnosti management. Management je v tejto firme, myslím, že 8 rok a veľmi, veľmi mu záleží na tej spoločnosti a nej rastie a práve tam takéto otvorenie umožňuje, aby vstúpili signifikantne do majiteľskej štruktúry. Pre nás je to veľmi dobrý signál, že management, to znamená finančný riaditeľ, CEO a takisto aj šéf predaja, dajú vlastné peniaze na stôl a budú významným spolumajiteľom, pretože táto firma má skutočne veľmi vysoký potenciál. Má ako jediná spoločnosť v Čechách belgický prestížny certifikát ekogarantí, ktorý sa každý rok musí obnovovať. A to obnovenie znamená, že prechádzajú cez rigorózny audit vo výrobe, v nákupe, v balení tých produktov. To znamená, že to, čo kupujete, viete, že nie je greenwashing, nie je to marketingová zástera, že tuto si kúpte niečo bio a zaplatíte dvojnásobok, ale sú to skutočne produkty, ktoré tú udržateľnú povahu majú a vedia takýmto spôsobom sa preukázať. Firma má asi 120 miliónov tržby za minulý rok a tento rok čaká cez 140 miliónov českých korún tržby a zisk je na úrovni 10 miliónov českých korún EBITDA. Čo by som vám chcel ešte možno tak trošku širšie povedať, je, že ten sortiment je taký široký práve preto, že chce tá firma zasiahnuť každý ten segment zákazníka. Čo je ale samozrejme problém veľmi širokého sortimentu je, že musíte mať tú výrobu veľmi dobre zmanéžovanú, pretože vyrábate veľmi malé objemy, veľmi veľkých počtov produktov. A tieto produkty v podstate aj vďaka tejto vašej investícii budú mierne zlepšovať, rebrandovať a trochu zužovať, tak aby v podstate tie najúspešnejšie mali väčší zásah a takisto, aby mali aj zaujímavejšiu jednotkovú ekonomiku vďaka tej automatizovanej, respektíve centrovanej, fokusovanej výroby. Kde firma predáva, tí, ktorí z vás ju poznajú, tak ju môžete
si ju kupujete buď v DM-ku alebo priamo na ich webshope, ktorý tvorí takmer 30% tržieb, majú veľmi veľký počet vracajúcich sa zákazníkov, znamená tam veľká lojalita. A takisto vyrábajú aj tzv. White label, to znamená značky pre veľké reťazce, ktoré sú predávané síce pod iným názvom, ale sú vyrábané a priznané Thierry Verde. Firma má vlastnú výrobu, má vlastných zamestnancov, ktorí sa od nákupu až celé miešanie a balenie tých produktov starajú o celý ten reťazec a takisto vlastný marketing, vlastnú distribúciu, ako som hovoril, a siete zákazníkov. Listovanie v nových sieťach, ale takisto aj nejaká geografická expanzia, špeciálne na Slovensku, v Čechách značka celkom známa, je jeden zo zdrojov rastu, ale treba povedať, že aj produkty ako tabletky do umývačiek sú veľmi obľúbené a vedia skokovo navyšovať tie tržby. Na Slovensku myslím, že majú ešte čo robiť, to je, vidíte ten graf dole, ale celkovo ten segment udržateľnej drogérie práve, že ľudia sú oveľa uvedomelejší a starajú sa o to, že akou chémiou doma čistia svoje riady alebo perú svoju bielizeň, má podľa nás veľmi zaujímavý potenciál. Je to trojnásobne rýchlejšie rastúci trh ako všeobecná domáca drogéria. Môžeme ísť asi ďalej. Tu možno znateľnosť značky, hej, to je niečo, čo by som sa chcel upriamiť, na čísla sa dostaneme trošku neskôr. Až takmer polovica Čechov už niekedy o Thierry Verde, teda štvrtina Čechov po Thierry Verde už niekde počula alebo využila. A z tej konverzie štvrtina Čechov je asi celkovo 7%, čo ju používajú. Širšia komunikácia a v podstate aj tá naša kampaň, ktorú po tejto prvej tranži, ktorú sme už ukončili a teraz beží na platforme druhá, bude veľmi, veľmi cielená práve na toho zákazníka a vy ako investor dokonca budete mať zľavy, chceme, aby ste boli zaviazaní s tou firmou nielen majiteľsky, ale aj produktovo, tak už len konverziu s zvýšením tej poznateľnosti na 44% alebo na polovicu bude veľmi vysoká miera rastu tržieb. Toto je jeden z tých pilierov rastu, ktorý firma plánuje. Ďalší pilier rastu je, že aj regulácia, ktorá si myslím ja osobne, že je pozitívna, pretože veľmi veľa mikroplastov a veľmi veľa detergentov sa dostáva naspäť do prírody, motivuje spoločnosti, aby takéto produkty vyvíjali a predávali a motivuje aj zákazníkov. No a férové ceny, keď si pozriete náklad na jedno pranie, tak Thierry je skutočne veľmi, veľmi cenovo prístupná, pretože má vysokú koncentráciu tých produktov. Tam často to poznáte z potravinárov, že mám veľký obal a potom je v ňom polovica jogurtu. Tuto to je, si myslíme, že práve kvôli tej filozofii veľmi férové. No a čo vlastne od tej firmy očakávame? Keď sa stanete spolumajitelia, tak vstupujete za veľmi atraktívnych podmienok. Tie boli dlho rokované a myslíme si, že práve aj či už ten potenciál, ale aj ohodnotenie tej firmy sú tak zaujímavé, že zdvojnásobnenie tej vašej hodnoty investície vôbec nie je nerealizovateľné. Ukazovali sme si to na tej konverzii. A tuto sme, na tom hornom grafe vidíte tržby. Tržby počas 23, 24, 25 boli relatívne stagnujúce sa. A tých dôvodov je viacej. V roku 2023, a teda koncom 2022, začala veľmi agresívna inflácia, ktorá mimoriadne zdražila tie vstupy a prenos na zákazníkov a negociácie s tými reťazcami neboli až také jednoduché. Takže 24 oni ešte stále akože významne trpeli, ale zase ich to prinútilo reorganizovať vnútro tej spoločnosti. Implementovať nový digitálny ERP systém, to je systém riadenia výroby a dát a celkových podnikových procesov, fokusovať sa viacej na tie najprofitabilnejšie produkty a hlavne zlepšiť a sprofesionalizovať webshop. Tam vidíte tých 30% predaja. Tá firma má dneska postavenú infraštruktúru na rast. A ten rast už prichádza, v tom červenom boxíku vidíte, že tento rok je firma oproti minulému 19% v raste, za prvú polovicu očakávaných a je nad svoj vlastný budget, tých 139 miliónov českých korún. A ziskovosť, si zoberte, že v 2025 mali 1% EBITDA maržu, čiže mali EBITu 1,2 milióna, je už trojnásobne vyššia za prvý polrok, ako bola za celý minulý rok. Takže firma ide dobrým smerom a to ešte neprijala kapitál od investorov. Podpis tejto investície je plánovaný na 25. júna. Tí, ktorí majú záujem, prosím, prejavte záujem. Pozrite si webinár, prihláste sa na zajtrajší webinár, kde budeme priamo vo výrobe, budeme odtiaľ aj vysielať, budeme mať k tomu dedikovanú hodinku a pol, aby sme o tej firme povedali viacej z jej vnútra. A vidíte, že tá vaša hodnota bude vytvorená práve rastom zisku a tržieb. Tá firma sa bez problémov vie zdvojnásobiť v tomto regióne
bez ambície ísť teraz do nejakého Rakúska, alebo Nemecka, alebo ďalších exportných trhov, čo ale teda aj vďaka webshopu, ale aj vďaka potenciálnym partnerom a DM-ku, ktorý je teda aktívny v celej Európe, má záujem najbližšie roky spraviť. Čo sa týka zisku, ten bude v roku 2027-8 distribuovaný čas jeho investorom ako dividenda. Vidíte, čistý zisk by mal byť niekde okolo 7-8 miliónov českých korún a z toho bude asi štvrtina, poťažmo podľa rastu možno tretina distribuovaná vo forme dividendy a vaše zhodnotenie bude práve, ak sme na začiatku spomínali, zhodnotením toho bytu. To znamená narast veľkosti firmu a narastom jej ziskovosti, ktorá sa má oproti 2026 zdvojnásobiť. A preto aj očakávame, že sa dvojnásobne zhodnotí vaša investícia v horizonte 5 rokov. Poď ďalej. Tu taký malý ešte príklad, lebo dôležitý posledný bod Tierra Verde je ochranný mechanizmus investorov. A vidíte tu číslo 15% ročne, to nie je úrok. To je v podstate nejaké kontraktuálne, zabudované zhodnotenie vašich prioritných podielov. Vy tam budete mať prioritný podiel, to znamená, máte prednosť pred tým manažmentom a prednosť pred spolumajiteľmi, ktorí tam ostávajú. A vaša investícia sa ale vnútorne bude zhodnocovať 15% ročne. Čiže už len kontraktuálne, a bude to teda na úkor práve manažmentu a tých ďalších spolumajiteľov, za každých okolností, pokiaľ firma neskrachuje, a nebude tá hodnota nula, mať ten 15% výnos. My samozrejme čakáme, že ten výnos bude niekde okolo 20, 22, možno 25%, podľa toho, ak sa im podarí ten rast, a myslíme si, že spolu s dividendami toto je naozaj zase to, čo Marek hovoril pri Flexipale, klasický typ malého stredného podniku, ktorý má dlhodobú históriu, zamestnáva lokálnych ľudí, predáva produkty v zahraničí a doma a má skutočne dlhodobý potenciál, kde domáci obyvatelia môžu do takýchto firiem investovať riadeným, transparentným spôsobom a dosahovať podľa nášho názoru atraktívnych výnosov, a to ešte aj v daňovo optimálnom a veľmi zaujímavom režime. Takže toľko asi k Tierre Verde. Ja sa s vami týmto pádom lúčim. Pretože budem musieť vyzdvihnúť moju dceru zo škôlky. A rád by som ešte možno Michailovi dal taký výkop. My sme veľmi hrdí na to, že spolupracujeme s Českým centrálnym depozitárom. Tie 3 písmená DLT, nenechajte sa tým až tak zmiať, to nie je až tak podstatné. Podstatné je, že Český centrálny depozitár zaviedol licenciu od európskeho regulátora finančných trhov ESMI na cezhraničné digitálne investovanie. To znamená, že veľmi jednoducho viete investície v Čechách a na Slovensku realizovať v podstate v celej Európe. A to je vlastne to 21. storočie, to je to, čo vlastne my sme ako prví s Českým depozitárom priniesli na ten trh. A vlastne tým pádom môžu jednoducho Česi, Slováci, Poliaci investovať do firmy ako je Tierra Verde, kompletne digitálne a cez tú spomínanú platformu. A Michal vám povie viacej detailov k tomu, ako to vlastne funguje a čo od toho môžete čakať a prečo je to podstatne lacnejšie ako ten starý spôsob investovania cez centrálne depozitáry. Ďakujem. Díky, Dano, za slovo. Tak samozřejmě ono to začíná celé na té jakoby cestě vlastně vás, investora, investorská cesta. Jo? Samozřejmě nejdřív přijďte na naší platformu, jdete na investiční příležitosti, vyberete si nějakou investiční příležitost, třeba například Tierra Verde nebo Patron Go. Tak samozřejmě nejdřív se musíte registrovat, pak projevíte zájem, dostanete se vlastně k více materiálům a pak ho potvrdíte. Pak vlastně ten míč je na naší straně, právě tím potvrzením si vlastně rezervujete to místo v investičním klubu, proto doporučujeme potvrďte vaši investici co nejdříve, protože se častokrát stává, že to nechávají investoři na poslední chvíli a pak je mrzí, že se tam bohužel nevešli. Potom vlastně je to na nás, my vám vlastně připravíme, pošleme elektronicky přes DocuSign investorské smlouvy, mandátní smlouva v případě úvěru, kde se vlastně připojujete k úvěrové smlouvě, anebo to jsou vlastně jakoby 4 takové dokumenty v jednom balíčku v případě vlastně spoluvlastnění. Následně vždycky každé té smlouvě máte, kam máte poslat peníze na sběrný účet, jak zmiňoval Marek, je to vlastně úplně, je to bankruptcy remote structure, je to vlastně mimo Crowdberry, jsou to vlastně něco jako v uvozovkách úschova, sice Dano nemá to slovo rád, ale vlastně ty peníze tam vlastně jsou vedeny na vaše jméno a uvolní se jenom při splnění uvolnění podmínek nebo podmínek pro čerpání úvěru. A v tu chvíli se vlastně stanáváte tím v uvozovkách bankéřem dané úvěrové příležitosti anebo spolumajitelem, akcionářem dané investiční příležitosti na úrovni spoluvlastnění. Ono tím to nekončí a potom právě
Potom uzavření investice, samozřejmě běží pravidelný reporting, ať už webinář vlastně, nebo vlastně takový jako report, který vidíte v svém dashboardu. Je na to vlastně napojený jako nově i náš doktor Barry, což je taková umělá inteligence uzavřená, postavená právě nejenom na vyhodnocování nových investičních příležitostí, ale i právě na tom portfoliu, které jste zainvestovali. Následně vlastně my i administrujeme vlastně ten průběžný výnos, ať už je to vlastně úrok, nebo je to třeba dividenda, a řešíme třeba srážkovou daň, a právě ať už je to třeba u dluhopisů, které teď třeba u Boutrandu vlastně jsme zkusili, nebo je to právě srážková daň u dividendy. A na konci samozřejmě manažujeme celý ten proces toho exitu, a vyplácíme vlastně tu investici vám zpátky, ať už je to v případě spoluvlastnění, kapitálové fondy, likvidace dané společnosti a samozřejmě řádná dividenda, anebo je to vlastně vrácení jistin v případě úvěru. Možná pojďme na další slide, protože se možná ptáte, jak teda tam vstupuje to DLT, co to vlastně vůbec jakoby je. A v případě právě jakoby spoluvlastnění nebo i úvěru, jako například u Boutrandu, kde vlastně právě se bavíme o dluhopisech, tak se vlastně jedná o cenné papíry. A cenné papíry jsou vlastně, můžou být listinné nebo zaknihované podobě, jsou zaknihované, to znamená, jsou někde uvedené v nějaké knížce. Tak tu knížku v uvozovkách spravuje centrální depozitář. A to DLT, znamená to Distributed Ledger Technology, je možná divoká zkratka, ale je to vlastně jenom digitální forma, která umožňuje to, že vlastně nemusíte uprostřed mít někoho, kdo vám vede ten majetkový účet. Historicky třeba český investor, který chtěl investovat formou spoluvlastnění do něčeho, tak vlastně investoval přes slovenskou účelovou společnost, kterou používáme, kde se zhluknou vlastně investoři. Ale ta je slovenská a tím pádem on musel jít k notáři, ověřit vlastně dokumenty, dostat je na Slovensko, vybrat si společnost, která mu vede ten majetkový účet, třeba Akros nebo Slovenskou spořitelnu, platit tam 30 € ročně poplatek za vedení majetkového účtu. A tohleto celé se tím vlastně právě odbourává. Jednak je to digitální a vlastně vy, když se připojujete k té investici, tak nám vlastně dáváte právo založit vám ten majetkový účet a připsat vám tam ty akcie. A zároveň vlastně jako následující jako roky je to bez poplatku a následně vlastně ten poplatek bude desetinový oproti tomu, co vlastně dneska vlastně investoři musí platit za vedení majetkového účtu někomu jinému vlastně, protože se neplatí ani nám, ani vlastně tomu targetu té cílové společnosti. Takže je to plně digitální a jak říkal Dano, umožňuje to opravdu i obchodování vlastně s těmi cennými papíry, protože jsou vlastně neveřejné cenné papíry, to není jako to, co máte běžně na burze napříč Evropou. To znamená, Španěl si může od vás koupit třeba například akcie Tierra Verde na konci. A je to vlastně tak jednoduché. Český depozitář byl první v Evropě a Crowdberry vlastně byl první, se tomu říká NOT, první instance, která to vlastně s českým depozitářem, s pražskou burzou otestovali. Jinak technologicky se určitě jako za nás není ničeho bát, běží to vlastně na technologii R3 Corda, je to bankovně používaná technologie na západě, ověřená, ty akcie jsou stále spravované centrálním depozitářem pražským, českým, takže v tomto pohledu se nic nemění, je to jenom jednodušší, digitální, převoditelnější a levnější hlavně. Tak můžeme asi dále? Môžete ešte doplniť, aby to bolo dlhšie, lebo podľa mňa veľa investorov toto až tak nezaujíma, ale pre nás je to pomerne veľká vec, pretože tento trh je v podstate, alebo toto, čo vzniká, je práve odpoveďou to, čo sa v celej Európe práve teraz diskutuje, a to vytvoriť nejaký jednotný kapitálový trh, aby Európania vedeli investovať priamo v Európe jednoduchšie, rýchlejšie a lacnejšie. To je taký marketingový slang. A práve český depozitár bol najrýchlejší v rámci všetkých depozitárov alebo aj súkromných firiem, ktorým sa práve podarilo toto podchytiť, dostať reguláciu, lebo oni potrebujú mať aj licenciu od ESMI, European Security Market Association, a nám sa zase podarilo s centrálnym depozitárom Prahe sa spojiť, aby sme vedeli im takéto investície sprostredkovať a ukladať si to na ich knihách. Čiže pre nás je to veľká vec, to, že sme sa vedeli práve s Českou národnou bankou na tomto dohodnúť a vedieť tieto majetkové účty u nich ukladať napriamo. Vy ako investori nebudete musieť mať majetkové účty otvorené v bankách alebo v obchodníkoch cenných papierov, viete ich mať takto napriamo v depozitári, a pre nás je to veľká vec, lebo tým pádom vieme takto aktivovať aj investorov cross-border, čiže
Čechov na Slovensku, Slovákov v Čechách a potenciálne do budúcna možno aj celú Európu. Čiže asi takto som chcel ešte jednoducho doplniť. Děkuji za doplnění, Marku. Tak, pojďme dál. Tak a to je možná právě k tomu, abyste vlastně chápali vlastně, jak to funguje v případě toho spoluvlastnění, kde právě je to, my tomu říkáme SPV, Special Purpose Vehicle, účelová společnost, se to jmenuje v naší dokumentaci. A to je právě ta daňově optimální struktura, pro kterou i primárně my jsme navrhovali, nebo jsme uvažovali o tom DLT, o tom DLT. Takže a to je v případě spoluvlastnění. To znamená, vy jako investoři si vlastně kupujete akcie této účelové společnosti SPV, které mají ISIN, a mají třeba různé třídy jakoby akcí, což má třeba dopad právě i daňový, například jakou formou dostáváte vlastně vyplacen svůj výnos. A v každé krajině se to vlastně zdaňuje jinak. A právě ty akcie této účelové společnosti jsou vedeny v tom centrálním depozitáři. A tato účelová společnost jako jeden muž v uvozovkách nakoupí vlastně ten podíl v té cílové společnosti, jako je Tierra Verde. Možná se ptáte, proč to nejde napřímo, ono by to bylo nemanažovatelné a zároveň by to byla, řekněme, tak jako nehezká potom akcionářská struktura, pak už byste měli prostě v jednom třeba SROčce, protože často jsou třeba i SROčky vlastně, byste tam měli najednou zapsaných 100 vlastně spolumajitelů spolu s tím vlastně původním founderem či jinými. Jinak myslím, že jsme většinu toho zmínili, jak říkal Marek, je to přesně přeshraniční mobilizace kapitálu a plná vlastně digitalizace a vlastně být efektivnější, snížit vůbec ty náklady pro vás. Tak. Jsme trochu přetáhli, teď vlastně se omlouváme trošku, možná jenom na závěr zmíníme, že samozřejmě tady jsme dneska mluvili o jenom českých firmách. A na naší platformě jsou československé příležitosti, firmy, tak i nemovitostní projekty, ať už jsou to úvěry, půjčky, požičky, nebo to jsou právě formou spoluvlastnění, kdy se stáváte akcionářem. Z toho, co jsme nezmiňovali, tak máme tam třeba několik projektů vlastně rezidenčních, ať už je to třeba bytový dům Brixová v Praha, který končí zítra. Je to vlastně omezená renovace, poměrně krátké, do 2 let. Je tam extra vlastně úrok teďkon vlastně na tu chviličku. Zároveň tam něco úplně jiného, bydlení s vysokou mírou předprodeje. Myslím, že mají prodaný všechny byty, kromě jednoho, dneska už je 98% předprodej. V Karlových Varech, právě kde vzniká celá nová čtvrť vlastně. Opět poměrně krátké, to úrok je tam nižší, protože to riziko tam vnímáme nižší. Pak je tam naopak třeba Netcore, což je vlastně takový zlatý grál, nebo ten sen každé té firmy je prodávat v uvozovkách v Americe a Netcore se to podařilo, většina jejich tržeb je z Ameriky a Netcore právě dělá správu IT infrastruktury SaaSovým modelem. Velice zajímavá firma, je to teda formou spoluvlastnění, tedy ten výnos se generuje v tomto případě primárně exitem, vlastně prodejem té firmy, takové tajná zpráva, několik nabídek už tam bylo, dokonce na odkoupení byly odmítnuty, protože nám přišly příliš malé a máme všichni, včetně zakladatelů Netcoreu, větší ambiciozní cíle. Polana Krásné sady, to je zase development na zelené louce u Popradu, v Vysokých Tatrách, na Slovensku. A je to trošku jiné, je to takové zelené bývání, bydlení, 5% zastavěnost, žádné apartmány na dovolenku, je to prostě opravdu ten majitel na tom pracuje 15 let, vybírá si, kdo tam vlastně má bydlet, vzniká tam k tomu infrastruktura, je to ekologické, řeší vodu, dřevostavby a tak dále. Lockport, to je vlastně Lockport 2, o jednom jsme mluvili, logistická hala u Prahy, plně pronajatá, dokončená, do toho už nelze investovat, je to uzavřeno, příští týden vlastně dochází vlastně k realizaci investice po splnění všech odkládacích podmínek a novinka na platformě, která dneska je viditelná jenom pro lidi, kteří jsou v nějakém exkluzivním segmentu, během příštího týdne to bude k dispozici ostatním a to je Mrakodrap Ostrava. Je to revitalizace stávající kdysi nejvyšší výškové budovy, rezidenční výškové budovy v Československu pod dneska taktovkou Evy Jiřičné, která je vlastně česká asi nejvýznamnější architektka, která vlastně připravila takhle zelenou vertikálu, ale o tom více příští týden. Tak to jsme asi probrali, pojďme na otázky možná. Máme tady jednu.
Tak jaký typ akcí má investor v SPVčku a kdo zastupuje investory na valných hromadách? To je určitě velice dobrá otázka. První věc. Akcie, dneska my jsme historicky měli jeden typ akcí a byly to jenom kmenové akcie. Tu v SPVčku nevlastní Crowdberry, vlastníte ji vy jako investoři. Dokonce vlastně vy si kupujete ty akcie od té SPVčky jako samotné. My ji založíme prázdnou pro tu vlastně jakoby investiční příležitost, vzdáme se vlastnického práva a vy si je nakupujete od ní samotné. A byly tam historicky kmenové a musí tam být kmenové. Od minulého roku jsme spustili novinku a to jsou 2 třídy akcí A a B. Akcie třídy A vlastně exitují jako první formou odkupu cenných papírů, což znamená, že můj daňový titul je prodej cenného papíru a to má nějaký daňový režim, odlišný v Čechách, na Slovensku, v Německu a kdekoliv jinde. Tam se jedná u akcí A o preferenční akcie, nebo jak to nazvat, respektive akcie se specifickými právy, se zvláštními právy, která hlasovací práva. Akcie typu B je klasická kmenová akcie. Takže v obou případech hlasovací práva, v obou případech nárok na stejnou výši výnosu v absolutní hodnotě. Akcie A exituje první formou odkupu, akcie B exituje druhá formou mimořádné dividendy a na konci likvidační zůstatek, protože účelová společnost se vždycky zlikviduje. Na valné hromadě valná hromada běží per rola a zastupuje každý investor hlasuje. Běží to přes naší platformu a opravdu tam vlastně my vám tam dáme nějaké hlasování a výběr A, B, C, D a každý z vás hlasuje. Takže vy sami hlasujete. No a ja k tomu ešte doplním, ďakujem Michal za toto, že jak už to bolo spomínané, Crowdberry nemá žiadne hlasovacie práva, to znamená, že to hlasovanie prebehne na úrovni SPVčky a naša regulácia nám hovorí, že my nemáme diskréciu rozhodovať za vás na tých valných hromadách, musíme si od vás vypýtať mandát. A toto je taká špecialita tohto typu investovania. Preto tomu hovoríme, že priame investovanie, lebo my vlastne tie SPVčky robíme preto, aby sa dalo vôbec investovať, pretože do SROčky nemôžete mať na Slovensku viac ako 50 investorov a hlavne nemyslím si, že každý z vás by chcel byť zapísaný v obchodnom registri a neviem, kto by to celé potom vedel odmanéžovať práve na tých valných hromadách. Takže my takto si pozbierame od vás váš názor, nadpolovičnou alebo v niektorých prípadoch dvojtretinovou väčšinou a zrealizujeme vašu vôľu. Takto je vymyslená tá regulácia, takto to funguje vo všetkých investíciách Crowdberry. Úplne rovnako túto štruktúru navrhol konzorcium právnych firiem a bola schválená aj Národnou bankou Slovenska. Je to takisto v tzv. Guidelinoch, respektíve pravidel ESMI. Tí, ktorí sú finanční špecialisti, si to môžu pozrieť. Je to SPV Structure Q&A, ktoré vlastne ESMA vydala. A toto je spôsob, ako vy si vôbec od Crowdberry není závislí, pretože ak by my sme zmizli z nejakého dôvodu zo sveta, povedzme veľmi rizikovo, že skrachovali, pričom pravdepodobnosť nášho skrachovania je blízke nule, keďže nás spoluvlastní najväčšia banka na Slovensku a spolupracujeme s najväčšou bankou v Čechách, tak vaša investícia sa hýbe úplne nezávisle od Crowdberry a plní tie pravidlá a tie zmluvy, ktoré sú s tou cieľovou firmou podpísané. Čiže takto vlastne funguje celý tento spoluvlastnický ekosystém. Děkuji za doplnění. Máme tu další otázku. Jestli bude možné převést akcie ze slovenského centrálního depozitáře do, teda předpokládám, českého depozitáře, anebo do režimu DLT. Je to něco, na čem my pracujeme. Je potřeba si uvědomit, že toto ještě nikdo nikdy nerealizoval. Takže jsme v procesu a my v tuhle chvíli vlastně všechny nové investiční příležitosti na úrovni spoluvlastnění dáváme už do toho DLT režimu, a tedy registrujeme slovenské jednoduché společnosti na akcie u pražského depozitáře, českého depozitáře přes v DLT režimu. A všechny stávající investice, pokud nebudou dříve exitované, což se například v případě Senior Houseu v Ivančicích stalo, budeme postupně převádět do toho slovenského, z toho slovenského depozitáře do pražského, českého, ale jenom prosím mějte s náma trpělivost, jelikož ta cesta ještě nebyla nikdy prokopána. Tak, a musím vám ešte povedať anekdotu a pikošku z pozadia. Momentálne rokuje šéf českého pražského depozitára so šéfom slovenského depozitára, ako toto spraviť, pretože naozaj to nie je triviálne. Ale verte nám, že robíme všetko preto, aby sme mali pilot spravený niekedy v priebehu leta
a pokiaľ nám v tom pomôžu naši akcionári, teda hlavne banka a druhá potenciálna banka, tak sa nám to podarí tieto prevody začať realizovať jeden po druhom počas tohto roka v druhej polovici. Tak, nevím, jestli tam máme ještě nějakou další otázku, zatím nevidím, klidně se ptejte. A samozřejmě, pokud se stydíte se zeptat, tak určitě můžete kontaktovat kohokoliv z nás, Marka, Dana nebo mě, a můžeme to probrat offline, cokoliv budete mít na srdci. Tak, vidím, že zatím žádnou další otázku nemáme. Tak tím pádem vám asi poděkujeme. Ještě jste s námi vydrželi o 22 minut déle, než jsme původně avizovali. A věříme, že to pro vás bylo zajímavé. A teď samozřejmě pojďme do toho, abyste i vy dostávali vlastně více peněz, více muziky ze svých peněz. Díky moc a hezký večer. Pozdravujem vás a ja. Ďakujeme za vašu účasť a tešíme sa na spoluprácu. Držte sa. Ďakujem pekne ja.